Dočkal si sa. Toto máva akože foneku, jede do ľudí, ešte vypičuje. Dneska babeka, taká stará, že tam dneska jebla. Pozri, už ide. No, to ti hovorím, nič, že ešte vypičuje, on má piče, on ide. Povestný rotor. That's it. The very rotor. To je pán. Teraz počkaj, teraz bude ešte obrat, Teraz sa blíži akože k stene. Teraz sa nadýchá, otočka a bude rotor naspäť. Kamaráde. A to nič, ten búcha do ľudí má v piči. Rozplavba. Teraz vyťahne hore, víš, vrtule. A na rotora. A sme doma. Mali nestíha uísť. No, the very rotor of it. To je povestný rotor. To je 2012, čo bude tá olympiáda, budúci rok v Londýne, tak to bude ako oficiálne uznané. Táto disciplína? To bude polohový znak rotor. Rotor bude disciplína? Polohový rotor. Znak. A to je super. To je veľmi rotor. Rotor! A nič to vyjde. Prosím vás, píču. Myslím, ne? Žabka.